Futbalová súťaž mladších žiakov Kormánov pohár sa hrá iba v regióne Liptov. Vo štvrtok 10. septembra sa jeden z kandidátov na víťaza MFK Tatran AOS Liptovský Mikuláš v žltomodrých dresoch stretol so Svätým krížom. Hneď v úvode spálil šancu domáci Jakubčiak, no Lavko to všetko odčinil, keď prehodil Horanského. Onedlho už bolo 2-0 pre skúsenejší Tatran a gól bol pripísaný Košíkovi. Potom strieľal na bránu Svätého kríža Kysela, tečovaná lopta skončila opäť v sieti. To zo strany Tatrána nebolo ešte všetko. Švantner opečiatkoval kríske brvno, ale výsledok prvého polčasu sa už nezmenil. 3-0 bol jednoznačný stav, a tak tréner domácich dal šancu aj lavičke. Tá nesklamala, v druhej časti bol Tatrán znovu lepší. Kapitán Kysel využil kiks v obrane hostia a zvyšoval na 4-0. Potom ešte skóroval domáci Šiarnik. Tretím gólom v tomto zápase zvýšil Kysel na 6-0 a záver patrí už druhýkrát Lavkovi, ktorý rozhodol o tom, že Tatran vyhral nad Svätým krížom vo štvrtok 10. septembra vysoko 7-0. Aká je práca s takýmito mladými futbalistami? Tak je to dosť náročné určite. Viete, dneska je aj tá doba troška horšia. Nepočúvajú, chýba tá otcovská ruka určite. Taktiež je to dobrá súťaž hľadiska toho, že si ju môžu zahrať aj chlapci, ktorí nie až tak často hrávajú majstrovské zápasy. Aká je práca s mladými nádejami? Práca je fantastická. Ak dieťaťu dáte, tak vám to vráti stonásobne viac. Stačí úsmev, dobrá nálada. Ozaj je to o tom, aby ste ich neklamali, aby sme im dávali seba samého. Naučiť sa, vzdelávať sa a potom to preniesť k ním. A tá najväčšia radosť ozaj je ten úsmev. Takže. Z okoličného pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.